Zdravím vás, moje meno je Samuel a dnes vám predstavím toto veľmi obľúbené rodinné kombi Kia Ceed. V tomto prípade nájdeme pod prednou kapotou benzínový štvorvalec s výkonom 160 konských síl, ktorý je prenášaný výhradne na prednú nápravu prostredníctvom 6-stupňovej manuálnej prevodovky. Priestranný interiér Ceedu ponúkne takéto pohodlné látkové sedadlá, analogový prístrojový panel informujúci o všetkých podstatných údajoch, uprostred ktorého nájdeme aj malý displej. Ďalej tu máme dvojzónovú automatickú klimatizáciu a centrálny dotykový displej ponúkne pripojenie smartfónu pomocou Bluetooth a taktiež tu nájdeme aj navigáciu. Vodič má k dispozícii asistent udržovania v jazdnom pruhu a asistent núdzového brzdenia, ktoré odporúčame pre vašu bezpečnosť vždy aktivované. A asistent udržovania v jazdnom pruhu je možné aktivovať alebo deaktivovať dlhým stlačením tlačidla na volante. V naozaj bohatom batožinovom priestore nájdete pre prípad nehody povinnú výbavu a v prípade defektu vám pomôže rezervné koleso aj s potrebným náradím na jeho výmenu. Ak sa vám stane dopravná nehoda alebo škodová udalosť, vždy, ak je to potrebné, kontaktujte v prvom rade záchranné zložky a s následným vyriešením vzniknutej situácie vám môžu pomôcť kontakty uvedené na našej asistenčnej nálepke. V prípade, že sa vám na palubnej doske zobrazí informácia o nízkej hladine niektorej z prevádzkových kvapalín, vždy túto kvapalínu bezodkladne doplňte. V prípade Kia Ceed sa všetky kvapaliny doplňajú pod prednou kapotou, ktorú otvoríte potiahnutím tejto plastovej páky smerom k sebe. Kapotu už máte teda odistenú, otvoríte ju potiahnutím páčky smerom doľava a netreba zabudnúť ani na vzperu. V prípade nejasnosti pri doplňaní prevádzkových kvapalín vám určite pomôže užívateľská príručka umiestnená v priehradke pred spolujazdcom a pod prednou kapotou sa prevádzkové kvapaliny doplňajú následovne: voda do ostrekovača, chladiaca kvapalina a po odstránení krytu motoru motorový olej. To je odo mňa všetko, ja vám želám veľa šťastných a bezpečných kilometrov a vy si nezabudnite pred koncom zmluvy zarezervovať vaše ďalšie nové auto.